V tomto teste chcem vidieť, aké materiály nedokáže prevrtať. Toto je novovynájdený vrták z wolfrámovej ocele druhej generácie so 4 hranami. Materiály rôznych tvrdostí sa dajú ľahko prekonať. Poďme sa najprv pozrieť na jeho úžasný výkon na 2 cm hrubej oceli. Vrtanie je jednoduché a bez stresu. Potom vyzujte sklenený materiál, stále to môže ľahko zvládnuť a udržať sklo neporušené. Skúste betón znova, stále je ľahké sa s ním vyrovnať. Celokeramické dlaždice sú hračkou a dajú sa urobiť za pár minút. Aj tvrdý mramor je ako tofu a vrtanie je jednoduché. Tajomstvo tohto vrtáka spočíva v jeho excentrickom dizajne štvohranného zúbkovania. Štvohranná rezacia hlava je vybavená viacnásobným zúbkovaním a má rezací vstup, vďaka čomu je mimoriadne pohodlná inštalácia a vrtanie otvorov. Stačí ju nainštalovať na elektrickú ručnú vrtačku a môžete ju ihneď použiť. Či už sú to drevené dosky, červené tehly alebo žula, pokojne to zvládne. Jedna krabica sa dodáva so 4 rôznymi veľkosťami, aby vyhovovala rôznym potrebám vrtania. Časovo obmedzená ponuka. V prípade potreby kliknite na tlačidlo nákupu nižšie.